Ďalším hosťom je táto sympatická dáma, jej meno je Mia Hirvek. Mia, pekný deň. Dobrý deň. Tak a my asi potešíme všetkých, ktorí, ako som spomínala v úvode, trochu ekologicky rozmýšľajú, zaujíma ich recyklácia, možno využívanie starších vecí, pretože my keď sme sa s Miou dohadovali, tak sme sa dohodli na téme, že zo starých riflí nové kúsky, a musím sa priznať, Mia, že som si to predstavovala úplne inak, že teda naozaj to budú poprešívané všakovaké iné veci a toto sú, by som povedala, jednoliaté, krásne nové kúsky. Ako je to všetko teda? Sú to naozaj zo starých džínsov nové veci? Áno, je to presne tak, že sú to kúsky teda zo starých džínsov, ale v zmysle teda recyklácie a nie teda upcyklácie. Presne to, čo ste spomínala, je vlastne upcyklácia, že teda z niečoho vznikne, z nejakého starého kusu prešitím vznikne nejaký nový kus. Ale teda u nás sa bavíme o recyklácii a o recyklovanom vlákne, čo je vlastne recyklovaná džínsovina. Každý má vlastne obľúbený kúsok, teda rifle, alebo možno teda nejaký riflovú bundu, čokoľvek proste riflové. A tej rifloviny je teda vo svete dosť. Áno. A možno nie každý vie, že džínsovina je v podstate bavlnené vlákno. A toto bavlnené vlákno je vlastne takým zaujímavým spôsobom viazané do keprovej väzby. To vtedy vlastne vidíte také tie ako keby uzlíčky vlastne na riflovine. A toto bavlnené vlákno teda sa vyrába z bavlnovníka, ktorý sa teda musí pestovať. Ale keďže, ako som spomínala, tej rifloviny teda je už na svete dosť a dá sa krásne využiť tou recykláciou, že to vlákno, alebo teda tie staré rifle sa znovu použijú v zmysle, že sa z nich odseknú napríklad tie časti, kde na rifliach sú kovové vlastne rôzne časti, nity a podobne. Gombíky a tak presne ďalej, tak. áno. A takým mechanickým v podstate mykaním a nejakým vlastne rozoberaním stroja toho vlákna až na samostatné jednotlivé vlákna vznikne vlastne nové bavlnené vlákno, alebo teda bavlnené vlákno, ktoré sa dá znovu naviazať už prímesou, dajme tomu, ďalšej panenskej bavlny, alebo teda polyesteru, alebo elastanu do nového vlákna. Neuveriteľné. Takže zložitý technologický postup ako keby, ale ďakujeme, že ste nám to vysvetlili, to je perfektné. A potom už teda máme hotovú látku. Presne tak. Potom máme vlastne hotovú novú látku, ktorá sa teda ale už nemusí znovu farbiť, pretože bolo použité vlákno, ktoré už bolo zafarbené. Takže tým vlastne sme šetrní aj k prírode a aj vlastne k našej planete, že nemusíme teda znovu farbiť indigom. A potom je už len teda na fantázii toho dizajnéra, čo teda z danej látky vytvorí, a ja vidím teda, že naozaj, že vo vašej fantázii sa medze nekladú, pretože môže z toho vzniknúť čokoľvek. Môžeme teda pokojne začať aj touto figurinkou, čiže to sú také šaty? Áno, oni sú veľmi ležerné, ale teda tým, že takáto recyklovaná džínsovina je veľmi jemná a mekučká a je vlastne aj taká tenšia, tak sa z nej dajú vytvoriť aj jarné a letné kúsky. Sama si cítite, že je to vlastne veľmi také jemnučké. Tieto šaty sa dajú nosiť aj voľne, vlastne bez toho opasku. Ja som ale zvolila teda takýto výrazný doplnok, ktorý teda z tých jednoduchých vytvorí niečo veľmi zaujímavé. Áno. Mia, vieme, že teda ten odtieň má takú svoju charakteristiku, ale líši sa. Vy máte trošku bledšie šaty, toto sú predsa o niekoľko odtieňov tmavšie, čiže závisí od toho, že aké sa tie staré rifle alebo to staré vlákno použije, aká bude výsledná tá nová farba? Presne tak. Ono sa to vlastne predtým, ako som spomínala, tým rezaním takých tých kovových častí sa to roztriedi farebne. A teda každá tá vzniknutá nová džínsovina je tým pádom vlastne jedinečná. Áno. A originálna. Čiže tu máme na druhej figurinke zase nohavice, však také by som povedala sú leginového to vlastne, typu. Sú to kaliopky riflové, čiže je to niečo staré spojenie s novým. Je to taktiež veľmi teda jednoduchý, elegantný model, dá sa krásne dokombinovať či už s teniskami alebo podpätkami. Ja som k tomu zvolila teda top z biobavlny, ktorý k tomu krásne teda ladí. A tá mäkkosť má aj istú výhodu, pretože vieme, že keď teda máme klasické rifle alebo džínsy, tak naozaj používame aj dosť javivá, že sem tam niekto ich musí aj žehliť a tak ďalej, aby sa opäť dobre vyformovali a boli poddajné na tom tele. Toto je všetko naozaj teda už, by som povedala, také od začiatku jemnejšie. Áno, presne tak. Tu som vlastne zvolila takéto pompezné rukávy, ktoré sú teda dvojité a napriek tomu, že sú teda také, ako by som povedala, že obrovské, tak sú veľmi vlastne príjemné tým, že tá riflovina je naozaj má nižšiu gramáž, je veľmi taká jemnučká. A
tým je to vlastne veľmi dobre nositeľné. No, toto sú také letné šaty. Toto sú letné šaty, áno, s večkovým výstrihom. Majú tiež vlastne veľmi jemný takýto rukavy, ktorý zakrie síce plece, ale zároveň vlastne stále je tam dostatok vzduchu. Je to niekedy aj pre vás prekvapenie, že aká bude tá výsledná farba tej novej rifľoviny? Áno, áno, je to aj pre mňa, je to aj pre mňa presne tak, prekvapenie, ale teda vždy je tá farba jedinečná, je krásna a originálna, tým pádom každý model je vlastne originál. Áno, mne sa to páči, že teda vdýchne sa nový život starým veciam, alebo teda starým rifľam, ktoré už sú možno na niektorých častiach zodraté, alebo majú nejakú tú dieru, ktorú nemáme veľmi radi. Ale vidím teda, že sa to využíva aj pre iba nejaký zmysel pre detail malý. Áno, áno, dá sa to vlastne aj takto veľmi pekne kombinovať. Táto riflovina nepúšťa vlastne toľko farbiva, čiže môže sa to presne takto skombinovať, že s bielou a aj po vypratí vlastne vám neostane to tričko dvojfarebné, ale ostane to teda tak, ako to vidíte teraz. Áno, a je tá biela možno taká najideálnejšia farba na to kombinovanie? Máme niečo aj pre malé slečny, to musíme ukázať teda. Takže... Áno, dá sa rôzne vlastne kombinovať tá riflovina tým, že ako sme spomínali, že každý ten ako keby bal môže mať inú farbu, tak sa to dá vlastne veľmi pekne skombinovať, že tmavá s bledou a vytvoriť zase niečo originálne. Ale ak ste si všimli vlastne, tak táto recyklovaná riflovina, ona je taká jednoliata, že nie je v podstate ako keby draná. Áno. A vidíme teda, že naozaj sa dajú kombinovať viaceré farby. Tuto na tých malých gaťkách to vidno teda, že dá sa dosiahnuť aj zmena toho odtieňa. Áno. Samozrejme chceme a takisto to vieme dosiahnuť aj na takejto sukni. Myslím, alebo to sú nohavice, Áno, toto je taký zaujímavý model. Presne tak, že vspredu to je v podstate sukňa, ale zároveň vlastne nič nevidno. Áno, čiže sukňa a krátke gate v jednom, to je úplne perfektné. A potom je tá starostlivosť úplne klasická o takéto, keďže je to prírodný už teda materiál? Áno, je to klasický na 30-ke, v podstate žehlenie takisto vlastne na nízkom stupni, ale nie je tam nejaký veľmi špeciálny. Odporúča sa prať v rukách, samozrejme ako každý prírodný materiál, takisto ako aj biobavlné, aby si zachoval teda najdlhšie tie svoje vlastne priedušné vlastnosti. A my sa teda ešte môžeme dotknúť aj týchto dvoch figurín, ktoré sú tam je práve tá sukňo nohavice, by som povedala však. Áno, to sú presne tie sukňo nohavice, tak tiež skombinované s topom z biobavlny, ktorý má teda tiež ako doplnok riflové rukávy. Je perfektné. A potom máme krásne volanové šaty, ktoré si pokojne viem predstaviť aj na nejakú menšiu spoločenskú udalosť, nejakú rodinnú oslavu. Presne tak, dá sa to krásne nakombinovať. V podstate tieto šaty mám aj ja na sebe. Oni sa dajú nosiť teda aj spredu, aj zozadu. Čiže spredu majú vlastne takýto veľký večkový výstrih. Ukážte sa, dobre. A teda zozadu vyzerá takto. Čiže to máme vlastne dve v jednom. Áno, presne tak, že je tam vlastne multifunkčnosť využitia tých šiat. Takže myslím si, že to je veľmi vhodné do každého šatníka vlastne ženy. Áno, a inšpiruje vás to naozaj k tej tvorbe vždy teda vyskúšať si aj také nové kúsky, lebo my sme spomínali, že tá rifľovina je naozaj materiál, ktorý nechýba v žiadnom šatníku v rôznych formách. Nohavice, blúzky, bundy, košele, džínsy, neodmysliteľné a takto to teda máte ešte možnosť vytvoriť niečo celkom nové. Áno, v tých šatách je to zase niečo trošku iné a naozaj hovorím, že dá sa to veľmi dobre skombinovať teda aj s podpätkami alebo potom s teniskami. Áno. A je to zase taký športovejší teda. Ale čo je úplne úžasné práve aj tá myšlienka, že teda myslíme na prírodu a je tam teda naozaj tá recyklácia, tá ekológia dominantné. Mia, ďakujeme veľmi pekne, takže veľa dobrých kreatívnych nápadov ešte želáme.